si mal sex pred chatou, než sem prišiel? Tak ty mi povedz, kedy si mala naposledy. Tak pred 50-kou aby mal, ale lepšie tam k tej 35-ke. A môžem sa spýtať, koľko máš rokov? 55. Wow. Snažím sa mysleť na to, že pracuješ niekde na pošte ako vedúca oddelenia. Páčim sa ti? Áno. Ako žena? Áno. Predstav si situáciu, že tvoja kamoška má nejaký sexy Instagram, ona mi naposiela holé fotky a ja si to na tom ako sa budeš cítiť. Láska na chate. Dnes o 21.40 na Jojke.